Ty, keď si pred predstavením opakuješ texty. Pozor, strážny pes! Čo? Traktor! To aj si ja viem, ale iba... Zbíjačka! Kombajn! Zbíjačka! Áno! Veselá sova? Sliepka! Sliepka! Nie. Vajce! Ježibaba! Ježibaba! Nie, skoro. Vytočená Maďarka. Vítajte na barmanskej show. Ahoj, ahoj Miškovič, hádam ahoj, si Adela, pripíme. Ahoj Adela, čau, nový účes. Trolo, že? Dobre, moji zlatí, dneska tak si nepripíme. Pripravíme dva základné drinky. Ja by som povedal, vráťme sa k osvedčenej klasike, nie že celý svet hore nohami. Miško, začni pracovať trošku aj s tým ja nápojmi. Ja už to chystám. Dobre. Máme, potrebujeme na to vyskakovacie citróny. Potom to všetko dáme. Nech sa páči, trošku džusiku. Potrebujeme pomadan. Madam. Potom potrebujeme, samozrejme potrebujeme džusík vznášajúci. Odšťavíme pomaranč, takto. Ty aj odšťavuješ, ale ty si šikovný. To sú austrálske, to musíš takto, vieš, akože. Takto. Miša, je to vlastný koktejl za pár šupek, nech sa páči. Aj, tu sú limetky! Dobre. Nechceš... Počkaj, ešte kúk. Ježiš. Ten, není za... On je za ruke. Kúk. Počúvaj, poď sem. Dám ti tam limetky. Daj limetky. Takto. Tak. A teraz ideme šejkovať. Počkaj. Tak. Trošku to dozdobíme, nech to aj vypadá nejako, veď budem to piť na konci dňa. No, paráda. Fantastické. Pripravení, pokloníme sa. Hodíme. Vymenuj všetky štáty, s ktorými Slovensko zdieľa hranice. Česko, Maďarsko, Rakúsko, Poľsko, Ukrajina. Áno, uznávame, keď tam vypadlo niečo, to je jedno.